Takže ešte otázky, ktoré vybrali poslucháči pre kľúčohod.sk. Prečo Ukrajine na komerčnej báze umožňujete vyvážať zbrane, umožňujeme vyvážať zbrane na Ukrajinu, lebo sa sľubovalo, že ani náboj nepôjde na Ukrajinu. 75% chcelo túto otázku, ale veľa ste odpovedali Ja už. si myslím, že som to odpovedal veľakrát a hlavne my sme slúbili, že zo zásob Slovenskej republiky neposkytíme žiadnu vojenskú pomoc. Aj sme vláda takým spôsobom jasne odhlasovala proti 14. balíku pomoci. A na druhej strane sme vždy tvrdili, a tvrdili sme to aj pred voľbami, že neohrozíme pracovné miesta ľudí, ktorí pracujú v obrannom priemysle. Pretože to je rozhodujúce pre Slovenskú republiku, aby mohla rásť jej hospodárstvo, mohli rásť platy, mohli títo ľudia odvádzať do sociálnej alebo aj do zdravotnej poisťovne. To sú veľmi dôležité veci, ktoré je potrebné, aby mohli pokračovať ďalej, pretože neviem, ako by sme to vysvetlili tým ľuďom, ktorí celú svoju kariéru prežili práve v takýchto podnikoch. A bola to dlhodobá slovenská tradícia, ale pokiaľ ja som si istý, tých zmluv s Ukrajinou v zásade je minimum, skôr sa jednajú zmluvy s zahraničnými partnermi, ktorí časť tej dodávky sa rozhodnú, že následne darujú Ukrajine. Prečo ste zastancom NATO? To sa pýta 10% ľudí. No, pretože je to systém kolektívnej obrany, je to naozaj najsilnejšia aliancia, môžete nesúhlasiť s niektorými politickými krokmi v minulosti a zase vám to dáva možnosť, aby ste sa dobrovoľne a suverene rozhodli, že sa niektorých aktivít nezúčastnite. Tak ako si pamätáte, v roku 2006 sme jednoznačne okamžite stiahli vojska z Iraku. Na druhej strane sme podporili akciu proti terorizmu v Afganistane. Je to vždy kauza od kauzy a individuálne rozhodnutie. V každom prípade platí, že vidíte, ako nás zbavila predchádzajúca vláda vzdušných síl, ktoré chránili naše nebo, aj protiletecké ochrany. A práve spojenci Poľsko, Česko a Maďarsko nám prišli na pomoc a chránili náš vzdušný priestor. Nie je to suverénne, ale v každom prípade tento systém vzájomnej pomoci tu funguje. A tretia najhlasovanejšia otázka, a túto už vymysleli priamo poslucháči. Kedy pôjde do basy Čaputová, Náď, Remišová, Kolíková, Sulík, Matovič? Na to odpovedať vedia len orgány činné v trestnom konaní, nie vláda, nie politici. Zmenili sme systém, že nediktujeme politikom a policajtom, čo majú robiť, pretože nechceme, aby aj v budúcnosti im to niekto hovoril. Nechceme, aby sa zaužívalo, že keď si na niekoho ukážete, tak hneď policajti to vykonajú, lebo častokrát by to mohlo postihnúť obyčajných ľudí. Snažíme sa podávať čo najkvalitnejšie podania, trestné. Snažíme sa, aby sme v prípade nejakých otázok alebo zamietavých stanovisk dávali odvolania, bojovali s tým. Trvá to dlhšie, ale je to tak, ako sme si vymysleli ústavu, tak ako má byť na Slovensku právny štát. Tieto veci sú nezávislé od politikov a tak by to malo byť aj do budúcnosti, ale budeme samozrejme neustále tlačiť na to, aby sme obhajovali tie záujmy a tie názory, ktoré sme podali v tých trestných oznámeniach. Ďakujeme veľmi pekne. Aj vám všetko dobré. Všetko dobré.